Ďakujeme krásne. Vítajte vo veľkom finále. Máme krásny takýto medzinárodný týždeň, ktorý nás veľmi bavil. My sme mali veľké obavy z témy, čo to spraví. Každá niečo iné, aj keď zastrešené teda topánkami. Dopadlo to fantasticky. Musím vám pogratulovať, že pre mňa je to jeden z najlepších týždňov v tejto sezóne. Aj. Na treťom mieste je to Andrea. Trošku som smutná z toho, že som to nevyhrala, lebo aj tak si stále myslím, že som mala taký najštilovejší ten môj outfit. A máme tu teda prvé dve miesta. Ty to povedz. OK. Tak na prvom mieste sa tento týždeň umiestnila Polina. Čo úplne super. Logicky znamená, že na druhom mieste. Denisa, gratulujeme, super. Takisto aj zatlieskame. No fajn, no. Ja som spokojená. Máte to za sebou, každé z vás gratulujeme. Bol to naozaj skvelý týždeň. Urá! Strašne mne teší, že som vyhrala a som veľmi vďačná aj babám. Oni sú skvelé a ďakujem im za dobré hodnotenie. Ja sa teším z toho, že Poli vyhrala, lebo mne sa tie topánky veľmi páčili najviac a hovorila som, že je vhodná kandidátka, takže za mňa. Teším sa. Akože je to spravedlivé, mne sa páčil jej outfit. Súhlasím s tým proste. Toto výhru chcela by som venovať každej žene, ktorá teraz pozerá reláciu na Kúpne maniačky. Nezáleží odkiaľ si, z Ukrajiny, z Kazachstana, zo Slovenska alebo z Česka. Nezáleží, aký máš šatník, koľko máš rokov, koľko zarábaš, záleží na tom, ako sa cítiš. Neboj sa prihlásiť na Kúpne maniačky a užij tento čas tu, je tu skvelé.